Takže dobrý deň, vítam vás v našej extra super show a teraz vám ukážem kúsok, ktoré nikto nenatočí, hej? Takže potrebujem nejakého dobrovoľníka, čiže kto sa hlási? Jasne. No, ktorého, čo myslíte? A to kto, poď ty. Takže ukáž vám jedno kúzlo, hej? Len sa nebojte, nie je to strašne, jemu sa nič nestane. Takže, ideme. Abrakadabra. No, takže videli ste to? Nikde není, môžete sa poobzerať, hoci všade, nikde není. Zmizol dokonca, pozrite sa, vôbec nikde není, iba on tu je, dobrovoľník, takže ideme znova, hej? Takže ideme, pripravte sa. Abrakadabra. A už je tu, vidíte to? Pohodička, nič mu není. Neboj sa, vidíte? Nič mu není, takže v poriadku a dáme Hollywood úsmev. Here, Hollywood.